Gáďa namíňajú love, gáďa namíňajú love, gáďa namíňajú love, gáďa namíňajú love, gáďa namíňajú love. Ešte pokiaľ natáčaš? Dámy a páni, rok, chápeš to, rok, jeden celý rok už sme na YouTube. Kokos, ale mega rýchlo to zbehlo podľa mňa. Fakt ani sa to nezdá, že už to je rok. Že presne tento deň, ak toto video presne vydám na Valentína, som začal natáčať. Úplne easy na zapamätanie môj dátum, kedy som začal natáčať, chápeš? 14.2. je Valentín a ja mám rok na YouTube. Je Valentín, ja mám rok na YouTube. Si zapamätáš, aj keby si nechcel. Takže keďže už je to rok na YouTube, tak som sa tak trošku netradične, trošku krajšie obliekol. Nepýtaj sa, prečo to mám mokré, proste pil som a nejak som netrafil pohár do úst. Viete, ako sa vraví o youtuberoch, že oni sú pekne oblečení len od pása hore a je to pravda, lebo na sebe mám ináč tepláky. No a možno sa pýta, že čo chcem v tomto videu robiť, že tu budem len tak kecať do vzduchu, tak áno. Ale vidíš to? Konfeta. No nie, záchod mám v ruke, ja to vysvetlím jak pre retardovaných. Takže okrem toho, že si dneska odpalíme túto konfetu, tak sa dozviete štatistiky, ktoré sme dali za jeden celý rok. Čiže zhliadnutia, lajky, komentáre, zdieľania, odbery, všetko ti poviem. Ináč keby si sa pýtal, prečo je tá konfeta v tvare peňazí, pretože som zapredaný a ja si to môžem dovoliť. Ja si môžem minúť na konfetu kvôli 10 sekúnd šťastia. Mám to držať 5 až 8 metrov od seba? Čo? Čo to mám držať takto do prdele? Wow! Čo si jak? Zničil si 5 eurá a nemám to ani na kamere. Asik. Lebo všetko som vystrelil tam. Prečo som nerozmýšľal, kam to strieľam, pane bože. Kokos, toľko YouTube money po izbe. Chlapci. Cítiš to? Vôňa peňazí. A cítiš toto? Vôňa ešte viacej peňazí. Wow, vidíš to, vidíš to? Toľko som zarobil za jeden rok a stále mi nie je málo. Toľko ironie v jednej minúte videa. Presúvame sa k poslednej časti a to je štatistika kanála. Čo sme za rok dosiahli? Dámy a páni, a teraz privítajte nášho neznámeho, neúspešného a krátkoročného štatistikára Jožka. Takže ahojte milí diváci a sledovatelia. Predom ďakujem Miškovi za slovo a že mi dal takto možnosť vyjadriť sa do videa. Keďže ja sa veľmi často do Miškových videí nedostávam, pretože som šikanovaný veľmi a občas ma aj bije, ale nastal ten čas, nastal ten rok, aby sme sa vyjadrili k štatistikám na YouTube. Ja si ešte musím nasadiť okuliare, pretože už zrak mi neslúži najlepšie v mojom mladom veku. Tak poďme sa pozrieť na to. Miško stihol za rok natočiť 35 videí, vrátane streamov, čož vychádza 2,5 videa na mesiac. Nie je to úplne najviac, ale zase bolo čo bolo a určite do ďalšieho roku to budeme chcieť posunúť vyššie, aby vychádzali videá každý týždeň. To sa nám zatiaľ aj dali. Ďalšia asi najdôležitejšia štatistika sú zhliadnutia. Na to, že má Miško tak málo videí, tak má veľmi veľa zhliadnutí. Čož ani ja sám tomu nechápem, ale za to môžeme vďačiť len vám. Dokopy za rok sme nazbierali 186 359 zhliadnutí. Takže ďakujeme krásne. Ďalej tu máme celkovú dobu pozerania a tá sa ráta na minúty. A je to 575 538 minút, čo činí 1 rok a 34 dní ste dokopy pozerali moje videá. A to je ešte viac ako natáčam. A to je len dobré. Ďalej tu máme like a dislike. Likeov nazbieral Miško za rok 13 834, dislikeov nazbieral 1036, čo je podľa mňa veľmi málo na to, akú cancer tvorbu on natáča. To si to povedal? Dobre, prepač, ja to napravím, prepač, nechcem ho povedať. Za rok nazbieral 1036 dislikeov, čo je podľa mňa až veľmi veľa, pretože on natáča veľmi kvalitnú tvorbu, takže nechápem, prečo mu dávate toľko dislikeov. Poďme ďalej na komentáre. Tých ste nám za rok napísali 23 833 komentárov. Ďalej tu máme zdieľané príspevky. Vy ste zdieľali dokopy 362 mňa. Počkaj. Zdieľali ste Miška dokopy 362 krát, za čo vám veľmi pekne ďakujeme, pretože zdieľanie pomáha najviac. Ďalej tu máme odoberateľov. Tuto
štatistikách mi píše, že mám 4964 odobeateľov. Ale to vôbec nie je pravda, dámy a páni, pretože 5000 odobeateľov sme dali asi pred 4 dňami. Takže ako vidíme, YouTube to ešte úplne nezaktualizoval a nie sú tu aktuálne výsledky. To znamená, že my sa pozrieme tuto. Práve nám pribudol jeden odber. No a odberov je aktuálne 5168. Takže to by bolo asi všetko k týmto štatistikám na YouTube. Ďakujeme vám za skvelý rok na YouTube a veríme, že sa tieto štatistiky do ďalšieho roka minimálne zdvojnásobia. To bolo všetko z mojej strany, prepínam kameru naspäť do štúdia. Takže to by bolo asi všetko. Tým štatistikám, čo som dosiahol za rok, fakt sú až nad očakávania. Čiže ďakujem krásne, že ma takto sledujete, podporujete, lajkujete, zdieľate, odoberáte proste. Ďakujem vám vážne a len vďaka vám som na tomto YouTube rok a len vďaka vám natáčam videá a robím to, čo ma baví. Dúfam, že aj ďalší rok nám pôjde, možno ešte aj lepšie ako tento, ale to už je vás na vás. Takže to by bolo asi všetko pre toto video. Budem rád, ak zanecháte like, koment, odber a veľmi ma poteší, ak toto alebo hociaké iné video, čo sa ti páči na mojom kanále, zazdieľaš a posunieš to ďalším ľuďom, lebo fakt to mi najviac pomáha. Takže vidíme sa pri nejakom ďalšom videu. Takže majte sa a ešte díky za skvelý rok na YouTube. Čaute!